ráno, máme druhý deň. Dneska to budem vlogovať trochu viacej, dúfam. Včera som bol lenivý. Tak a toto je náš výhľad, ktorý ste už asi síce videli. Ale jo. Ja sa idem trochu nájsť. Tu mám tie nezdravé vecičky. Nejaké buchtičky. No, toto chutí ako croissant inak. Je to úplne rovnaké. Len to má iný tvar. A toto je tiež veľmi zdravá buchtička. Posypaná len cukrom, takže samý cukor ideme do seba nahádzať. Ale jo, možno ste si tu všimli, že je tu pripravené GoPro. A ako som vám slúbil, dneska sa pozrieme pod vodu. A tu mám už pripravený aj heat strap. Čiže pekne pôjdeme pod vodu s tým, že to budem mať na hlave. A bude to vyzerať asi takto. Milujeme magické triky videa. A budem to mať takto na hlave a budem sa s tým ponárať, robiť blbosti, budeme skákať do vody a možno uvidíme nejakú tú rybku, dúfam, že nie je žralota, lebo takú rybku by som vidieť nechcel v mori. Takže riadne sa na to teším. More je úžasné, ako som to spomínal, je úplne čistúčke. Tak dúfam, že to bude vidieť aj na GoPro tak. A že nám hlavne teda vydá počasie, zatiaľ je slnko, je slnečno, ale trošku sa za nami zaťahuje. Ale malo by byť 29 stupňov, čo je veľmi, myslím si, že taká príjemná teplota. Zvyknutý som na trošku menej, takže je to v pohode. No a jo, takže teraz sa idem napapať, potom pôjdeme teda dole si počilovať k bazénu. Inak sa mi riadne páči táto kamera, keď to dokáže nahrávať aj mňa, aj vonku, takže vidíte presne na to, na čo sa dívam ja, okrem teda mobilu, ten vy nevidíte, lebo ten nahráva, to je logické. Mňam. Tak už papám túto nezdravú vec, ale je to riadne dobré. Len je to nezdravé a vyzerá to inak, ako teda croissant prejedený pod párnym valcom. Ale človek by si to dokázal predstaviť je stále. Potom by som vyzeral síce takto. No ale čo na tom? Čokoláda je čokoláda. No za mnou tie buchtičky ešte posypané cukrom. Úplne super. Dobrú chuť. Však ne, aby som dačo videl pod vodou a uterak, takže nevadí, sprostá hlava, tropí celé telo a teraz už ideme naozaj do vody. Som vás trošku opúval. Škoda, že ja neviem vydržať s otvorenými očami pod vodou. Musím používať okuliare, ale tak
nevadí. Ja ich viem otvoriť iba tak kúsok. Každopádne je to paráda, úplne si to užívame. Tak doskočil plaskáča. Áno, že je zakázané skákať a ja prvé čo bolo som si skočil. Nevadí, rules don't apply to me. Je tak celkom sranda, že okolo mňa sú samé palmy a na palmách sedia holuby. To som ešte nevidel, ale tak nevadí. Niekde aj tam hore sú. Takže ideme sa mi ešte ponárať, zabávať a potom pôjdeme k moru. Čaute! Aha, to je ono! Ja nič nevidím! Ja mám slobočák, všetko, ale ideme do vody! Ideme do vody! Trošku je síce špinavšia, čo som si všimol, lebo včera večer tu bola búrka, ale tak to nevadí snad, no. Prežijete to a ja tiež. Tak poďme tam. Inak nemôžem sa asi veľmi obzerať s kamerou kade tade, lebo je tu plno ženských hore bez, tak aby si nemysleli, že... Tak aby si nemysleli, že natáčam len ich. Tak idem natáčať radšej seba. Aj hneď vedľa mňa sú také. By ste chceli vidieť čo. Ale potom by som musel polku videa asi cenzurovať. No a toto tu včera nebolo. To ma trochu mrzí, že som teda včera nenatáčal. Doplavilo sem kadejakú pliagu. Včera bolo more úplne že čisté. Snáď to ďalej nebude. Po prípade skúsim nájsť miesto mora, kde to nie je. Sa mi zdalo z vrchu, keď som bol tam niekde, tak sa mi zdalo, že na tej ľavej strane, studená voda, dobré vlny sú. Tak to už snad dokončím, že sa mi zdalo, že tam je čistejšie more. A prvý deň takéto vlny ani neboli. Takže celkom paráda, ja to mám rád, keď sú vlny. Pamätáte tú scénu Pána prstňov? Kde enti sa zapreli v Isengarde proti vode? To som ja. Baywatch. Býva tu ľudia moji. Dovolenka každý deň. To bývate v raji. Riadne ma baví. To je taký luxus vlogovať po vode. Vlogovať. A všade na okolo sú už zase prsnaté čiky. Máme žltú vlajku. Čo znamená veľké vlny, ako napríklad tieto. A surfujeme venku. A znova.
počkať na niečo, čo sa zlomí tu pred nami. Naskočíme na to ako na surf, ale ja to volám Superman. Ruku mám iba takto vystrať. Toto vyzerá lepšie. To je ona! Trochu nevidelo, ma celá tá štípe. Budeme tu celý deň. Slaná voda, okuliare, slnko, 30 stupňov. Čo viac, ale netuším, čo nás čaká. Viete, ja nie. Ďalšia. A už vážne pôjdeme von a pôjdeme do mesta sa najesť. Tak sa vidíme, stade. Tu doľava. Tu sme boli. OK, tak sme v meste. Už konečne nie sme na pláži, že áno. Už je trošku aj tma a netušíme, kde ideme jesť. Už to blúdime asi hodinu a pol a netuším, čo ideme jesť, kde ideme jesť. Každopádne sme niekde v centre, vyzerá to tu riadne pekne a ceny sú celkom priateľné, čo ma prekvapuje na to, že sme fakt úplne v centre. Napravo odo mňa je aj nejaká budova, netuším, čo to je, ale vyzerá to dobre. A nechce mi tam zaostriť. A teraz. A tu niekde sa teda ideme nájsť. Tak snáď už čo nájdeme. Tak konečne sme niečo našli na jedenie. Skončili sme zasa len pri pici, ako vždy však. A sedíme, už som zistil, čo to je, aj tak si to nepamätám presne. No, takže som dokopy nič nezistil. Nejaká budova Almundine, neviem, či to vidieť teda za mnou. A za tým je katedrála de Mallorca, niečo také. Uvidíme, zajtra sa pôjdem na to pozrieť podrobnejšie. Takže jo, čakáme na jedlo a ideme sa konečne nájsť. Celý deň sme nič nejedli. Posúme natáčať a hlavné video. Tu je kamera, lightcam a snáď budú z toho nejaké pekné zábery. OK, my ideme čakať a ja kúkam tam na nejaký tenis. No, takže donesli nám pizzu. Vyzerá to skôr ako omeleta. Sme v talianskej reštike. Čo viem, tak talianská pizza by mala byť tenučká. A toto je tak tenučké, že neviem, či sa dá čo z toho vôbec nájem. Po celom dni asi si ešte pôjdem niečo kúpiť, ale tak inak vyzerá dobre, tak snad aj bude dobre chutiť. Takže jo, ideme sa do toho pustiť. Sice sme si dali pizzu a sme celkom dosť najedení, lebo pizza prekvapila, ale ešte som si objednal zmrzku, lebo sme v McDonalde. A je tu, aha. Nejaká KitKat by to mala byť, dúfam, že to tak bude chutiť. Tak poďme sa pustiť do nej. Tak tu máme KitKat. Jednou rukou sa to celkom ťažko ovláda. Teraz sa obkickám. Aňoňuňo. OK, tak sme sa najedli. Nakoniec tá pizza bola oveľa lepšia, ako sme čakali. Bola dosť sytá, bolo tam plno masti, takže ja som si dosť pochutil. Nakoniec som aj dosť plný. Potom sme sa boli prejsť, išli sme k tej katedrále,
Škoda, že nebola vysvietená, chceli sme ju natočiť, však tu nosím lightcam so sebou. Nevadí, pôjdeme tam zajtra a snáď do nikoho nenabúram. Áno, idú tety. Teraz sme ešte na námestí, ideme už pomaličky, ale na bus, takže ešte si to tu pozrieme. Jo, týmto by som to asi ukončil na dneska. A vidíme sa teda zajtra. Takže asi tak, no. Čo by som viacej dodal, dneska bolo super a zajtra ideme do mesta, budem viacej natáčať s lightcamom, čo potom nájdete na hlavnom kanáli, takže nezabudnite čeknúť, v popisku potom a